Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, v ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti marketingovej 5-minútovky, ktorá vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá určite zaujíma niejedného z vás a je ňou nákupná cesta zákazníka od objavenia až po lojalitu. Nákupná cesta zákazníka je komplexný proces, ktorý zahŕňa viacero fáz, cez ktoré zákazník prechádza od prvotného objavenia produktu až po vytvorenie lojálneho vzťahu k značke. Každá z týchto fáz má svoj význam a ovplyvňuje rozhodovanie zákazníka. Priblížime si túto cestu, ktorá je pre každého marketéra nevyhnutná na pochopenie potrieb a správneho zacielenia zákazníkov. Prvou fázou nákupnej cesty je prvotné povedomie o produkte. Zákazníci sa dozvedajú o vašom produkte cez reklamy, sociálne médiá, recenzie a odporúčania od priateľov. Je to prvý dojem, ktorý zanecháte. Ako túto fázu ovplyvniť? Je dôležité mať jasné a atraktívne posolstvo. Vaša reklama alebo obsah by mal zaujať cieľovú skupinu a jasne komunikovať hodnotu vášho produktu. Prítomnosť na sociálnych sieťach je dnes nevyhnutnosťou. Buďte aktívni a tvorte obsah, ktorý ich zaujme. Keď sa zákazník dozvie o produkte, nasleduje fáza zváženia a porovnania. Čo môžeme robiť, aby sme ovplyvnili toto rozhodovanie? Poskytujte relevantné informácie. Zákazníci chcú vedieť viac o produkte, jeho výhodách, použití, cenách a o tom, čím im produkt uľahčí život. Recenzie a príbehy od spokojných zákazníkov môžu mať veľký vplyv. Viac o tom, aký vplyv majú takéto recenzie a ako ich získať, sa dozviete v časti User Generated Content. Po zvážení nasleduje fáza nákupu. Ako môžeme zabezpečiť, že tento proces bude hladký a príjemný? Odpoveďou je jednoduchosť. Zabezpečte, aby bolo možné produkt jednoducho objednať, zaplatiť a doručiť. Komunikujte so zákazníkmi počas procesu nákupu. Potvrdzovacie e-maily a informácie o stave objednávky znižujú stres zákazníka. Štvrtá fáza – používanie a spokojnosť. Nákupom to nekončí. Zákazník produkt používa a očakáva určitú úroveň spokojnosti. Ako túto fázu optimalizovať? Poskytujte podporu a návody na použitie. Zákazník by mal vedieť, ako čo najlepšie využiť produkt. Získajte spätnú väzbu a pýtajte sa ich, čím je všetko jasné. To vám pomôže zlepšiť svoj produkt a zákazníci ocenia, že ich názory sú vypočuté. Piatá fáza – lojalita a opakovanie. Cieľom je vytvoriť lojalitu a zabezpečiť, že zákazníci sa vrátia. Ako na to? Ponúknite im výhody za vernosť, ako sú zľavy alebo exkluzívny obsah. Udržujte komunikáciu aj po nákupe. Personalizované e-maily a odporúčania podľa predchádzajúceho správania môžu udržať záujem zákazníka. Pamätajte, nákupná cesta zákazníka je dôležitou súčasťou marketingových kampaní a stratégií. Každá fáza tejto cesty má svoju dôležitosť a môže byť ovplyvnená rôznymi nástrojmi a taktikami. Pochopenie tejto cesty nám umožňuje správne nastaviť komunikačnú stratégiu, poskytnúť zákazníkom hodnotu a vytvoriť dlhodobý vzťah s našimi klientmi. A teraz je ideálny čas, aby ste sa pustili do akcie. Inšpirujte sa touto epizódou a začnite jednotlivé body uplatňovať vo vašom marketingu. Nezabudnite, že každý veľký úspech začína malým krokom. Moje meno je Andrea Liskay a ja sa už teraz teším na ďalšiu marketingovú 5-minútovku. A aby vám nič neušlo, dajte follow tomuto podcastu na podcastových aplikáciách či na Instagrame a TikToku. Marketingová 5-minútovka. Jediná 5-minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú.